It's the miracle of modern creation. Yeah, yeah. Takže sme na Donovaloch a prichádzame teraz k časti, kedy mi povieš, čo musím mať, aby som bezpečne zvládol všetky skoky, celú jazdu. Čo potrebujem k tomu? K bezpečnému vykonávaniu tohto športu potrebuješ určite nejakú certifikovanú lyžiarsku prilbu, dobré okuliare, aby ti neslzli oči, keď ideš dole kopcom. Dobre, takže poďme na to. Korytnačka ti musí presne zapasovať na chrbát, aby si ju mal pevnú pri skákaní, aby sa ti nehýbala. Prípadne, keď sa ti stane taká vec, že padneš na skoku, aby sa ti nezošuchla z toho chrbta a chránila ťa čo najviac. Čo sa mi pri skoku môže stať? Môže sa ti stať to, že skočíš, dobre sa odrazíš, ale nedotočíš. Môžeš padnúť, môžeš si zraniť chrbát, môžeš si zraniť ruky, preto je dobré mať všetky podstatné veci na freesking. V prípade, že teda padáš na skoku, že už vidíš to, že nedopadneš dobre, treba napnúť svalstvo, treba poriadne zaťať ruky, aby si pri tom dopade aby sa ti nestalo to, že si zlomíš ruku tým, že padneš na ruky, napríklad na zápestia. Takže treba ich mať pri tele, treba ich napnúť, aby to telo bolo čo najodolnejšie. Predstav si, že vyletíš na ten skok. Áno. A zistíš, že si zle naskočil, že proste zletíš zle, dopadneš, ale že sa ti neodopne. Není to zle? Nemala by sa odopnúť? Nie, lyža sa nemá odopnúť, respektíve odopína sa, aj to jazania sú tak nastavené, aby sa odopla vtedy, keď dopadneš nie na spodok lyže, ale dopadneš nejako bokom. Dobre. Zábradličko si necháme na neskôr. Máme.